Reakciou na faktické poznámky pán poslanec Vyskupič. Ďakujem kolegom za emotívne a samoštartérske odpovede. Myslím si, že odpoviem pánovi Farkašovskému, že vidíte, čo ste spôsobili? Nie je vám ani trošička hanba? Tuto sa budú rozprávať. Oni netušia, že rozprávajú o iných ľuďoch. Tu sa naštartuje nejaký malý týpek proste s bavorákom a bude tu búchať do toho, akým spôsobom jeho fašistická myseľ uchopí váš návrh zákona. On nemá ani absolútne žiadny predpoklad, ten ďalší človek, ktorý vystúpil, rozprával o tom, že sa množia. Oni často používajú terminológiu zo zvieracej ríše a uplatňujú noha na ľudí. Ani si nevšimli, že ja kritizujem za vás, že aj tento názor nebol proste v medzirezorte vôbec zohľadnený. Ja som presne povedal, že kde ste vzali 50 tisíc? Prečo nie 100? A dávam vám to na prepracovanie, naspäť, odpoveď pánovi Dostálovi, lebo ak teda máte nejaké signály spoločnosti, niekto chce registrovať takéto cirkvi, tak to dajte na stôl. Aké mladí ľudia? Kde? Veď všetko to je lživá argumentácia a otvárate pandorínu skrinku a ženete vodu na mlyn tomuto typu vyjadrovania. Nemáme tu moslimov a 20 tisícová hranica od 2007. roku spôsobila to, že tu nevzniklo žiadne cirkevné spoločenstvo. Robíte si PR, ale nebudete fašistickejší ako samotní fašisti. A robíte zle.